a to trvá. Tady to nehrozí, tady máte 2-3 stupne spát a tam jedna krabička vám utáhne 2 radiátory. Takže 2 štandardné místnosti vykúrite 2 kW, takže vám stačí 1 kW, aby ste vykúrili štandardnú místnosť 4x5 metrov. Doteraz ste potrebovali 12 kW kotel, aby ste vykúrili štandardný dom. Teraz vám stačí 6 kW, takže 10 A istič a hotovo. Vietelný istič, nepotrebujete ani 16 A. Najlepšie na ten je, že keď máte aj patro, nebo podkroví, máte dole 6 místností na vrchu 5, stále vám stačí 10 A istič, ktorý vám zehrie 12 radiátorov. 11-12 radiátorov. No? Takže ten, vy si dáte na prízemí si dáte 6 radiátorov, nahoru 5 a je to zvlášť, nie je to prepojené. Presvedčím vás, keď chcete, vám poviem, opýtajte sa, čemu nevieríte, ja vám to budem vysvetliť, je to 10 amperový istič vám stačí na 12 radiátorov, na 12 místností. Nepotrebujete od elektrikálu povolenie, nepotrebujete od nich žiadne zistovanie síte, symetrické žíce. Normálne od elektrického kotle potrebujete 10 amperový istič, keď máte podchodový barák. Kde máte patrový barák nebo spolné. Aby vám to utáhlo na ten kotel. Tady nepotrebujete, tady vám stačí vaša normálne sídiaké kudníčky šporá. To je taká krabička, ktorá ohrieva cirkulujúcu vodu. To máte doma, vidíte, táto krabička dohrie 2 radiátory, má odbier 2 kW a dohrie 2 radiátory na stejnú teplotu. Keď si sáhnete na tú krabičku, dekoly, nebo na ten radiátor, všude je stejná teplota. Takže vy 1 kW zehriete jednu místnosť. Takže 6 místností zehriete 6 kW. No, klasický teplo,